Ahojte vážení diváci, sledujete reláciu Dnes a sme veľmi radi, že ste opäť pri obrazovkách a dnes tu máme aj ďalších zaujímavých hostí. Tentokrát to bude kapela F6, nie celá kapela F6, ale dvaja hostia z kapely F6, Tadeáš a Lukáš. Ahojte. Ahoj. Čau. Čo, ako sa máte? Povedzte, ako sa máte, kým sa budeme trápiť s otázkami. Ja som mal dobre, tak spokojne. Spokojne. A čo robíš teraz tak ako... Ja som počul, že si prišiel z Krakova, či... Tak, ja som tam teraz na takom študijnom pobyte na jeden semester, tak teraz som na otočku na Slovensku. Kvôli Live TV. Tak aj. To si veľmi vážime. Ja som tiež dobre, trošku unavene, ale veľmi dobre. Aktuálne som prišiel z výchovného koncertu, ktorý sme mali s kapelou. Zvyšok pokračuje domov, na ceste domov a ja som ostal teda tu. Zvítal som sa s Tadeášom a teraz sme spolu túto. Výchovný koncert. Robíte výchovné koncerty ako F6 alebo ako? Výchovné koncerty robíme v spolupráci s grekokatolickou rómskou misiou a vlastne našim umeleckým centrom. No a je to taký výchovný koncert o predsudkoch a o tom, má tu takú myšlienku zmierenia a odpustenia si navzájom. Čiže niečo, čo sa týka našej vízie. A aktuálne vlastne chodíme po Slovensku, po základných a stredných školách. Super, čiže k tomuto sa isto dostaneme aj k vašej vízii. A predtým ale ešte sa vráťme úplne na začiatok. Trošku si, keď už vás tu máme, tak si vás môžeme predstaviť, že kto ste, čo ste. A možno najlepšie, keď sa predstavíte, tak stručne vy, každý jeden osobne, ako sa vy by ste sa predstavili. A potom by ste sa mohli trošku porozprávať o vašom životnom príbehu. Tak Lukáš, poď. Tak, ja sa volám Lukáš, mám 26 rokov a mám skončenú sociálnu prácu, vysokú školu. Som ženatý, bývam aktuálne v Starej Dubovni s manželkou, zatiaľ nemáme deti. Moje koničky sú práca s drevom, možno málo ľudí o mne vie, ale veľmi rád vypaľujem do dreva. Čiže také kreatívne veci vyrábam. Veľmi rád píšem ikony. A vo voľnom čase mám veľmi rád hubarčinu, čiže veľmi rád chodím na huby. Milujem šoferovanie. Ak nešoferujem 3 dní, je mi zle. A mám rád ľudí, čiže nie som taký typ samotársky, ale mám rád spoločnosť dobrých ľudí. A zároveň mám rád aj také pokojené miesta, čiže prírodu a tak. Tým, že som vlastne svoju mladosť prežil ako scout, tak ten vzťah k prírode a k tým veciam je veľmi intenzívny. A čo by som ešte povedal? Rád spievam. Táto som čakal, že to povedal, alebo nie. No, to je dobré. Ďakujem ti za to, lebo to boli také informácie, ktoré si povieš, všetci si povedia, že to sa ťa spýta každý, ale ja som to ešte nepočul. Tak polovicu z toho nepýta si povedal. Sa každý. Takže výborne, že máme nejakú otázku originálnu, aj keď neoriginálnu. Ty ako? Ja sa volám, tak ako si povedal Tadeáš, správne. A mám 25 rokov, bývam v Košiciach, tiež som ženatý. Teraz momentálne prechodne v Krakove bývam. No a čo také, Luky dobre spomenul, že aj ja vlastne som spolu s ním tiež, aj s ostatnými chalami prežili mladosť skautingu. A tak mám veľmi akože taký dobrý vzťah k prírode a som rád, keď som sám, lebo je veľa hluku okolo mňa, okolo nás. A čo robím rád? Raz ma spýtali v jednom časopise, že teda ako by som sa charakterizoval, na pár proste slov. A ja hovorím, ach pánečku, na pár slov všetko povedať. Ale tak som si potom uvedomil, že
rád tvorím. To je jedno proste čo, v akej sfére, ale proste tak som to dal, že mám rád matematiku a rád tvorím. Matematiku preto rád, lebo som ju vyštudoval a som učiteľ matematiky a robím si ešte doktorát z nej. A tvorbu všeobecnú, to je jedno proste, či v hudobnej alebo v akejkoľvek sfére, aj už teraz momentálne aj programátorské trošku, ale proste rád tvorím. Ja mám averziu voči matematike, takže si to spýtam otázku. Akým spôsobom funguje matematika a hudba? To je prepojené? No tak ono veľmi prepojené. Ako, no, odborne nechcem hovoriť, lebo to už polka divákov by odbehla. Nie, ale je to ako veľmi prepojené. Strašne brutálne prepojené, lebo keď to začali matematici trošku analyzovať tie diela, tak zistili, že aj Beethoven, alebo proste takí geniovia, ktorí skladali, tak oni skladali prirodzene nejakým talentom, ale stále zachovali niečo, čo proste v matematike bolo stále rovnaké. Ja neviem, napríklad rozmedzie intervalov bolo vždy 1, 3, 5, 1, 3, 5, 1, 3, a nikdy sa nepomýlili. A oni o tom sami nevedeli, lebo vtedy tá teória proste matematická nebola vyvinutá. A ďalší majú iné proste schémy a je to akože proste matematika a hudba sú veľmi, veľmi úzko spojené. Výborné. Čiže, dobre, v tomto prípade ti gratulujem k tomu. Pokračuj tomu, čo robíš. Ale, dobre, a ako ste sa dostali vy, ešte skôr než sa dostaneme k hudbe, lebo to je dobrá téma, keďže ste kapela, ale vy ste kapela, ktorá hrá na chvalu Boha a je to proste naozaj, že vaša misia. A ako ste vy spoznali Pána Boha? Ako sa to stalo, celý ten proces od nepoznám po služím? Tak vyrastali sme asi takej typickej kresťanskej rodine, ktorá občas teda išla do kostola a snažila sa, aby mali sviatosti deti a tak. A Boha som vnímal, poviem úprimne, viac cez telku a cez filmy a dokumenty, ako naozaj niečo, alebo Boha ako bytosť, s ktorou môžem mať vzťah. A keď som teda osobne spoznal otca Martina Mekela, grekokatolického kňaza, ktorý vlastne sa začal venovať Rómom na Slovensku a robí to už skoro 17 rokov, tak on mi ponúkol takú možnosť, že či nechcem chodiť teda na scouting. A vlastne scouting má takýto pozdrav, kde ukazujeme, že tri piliere, silnejší chráni slabšieho a potom budujeme vzťah k sebe, k Bohu a k ostatným. A vlastne na týchto troch pilieroch, ktoré Baden Power, zakladateľ scoutingu, o nich takto hovorí, tak otec Martin na týchto troch bodoch vlastne ako keby mi dovolil, alebo ukázal všetky tieto tri body a ten najhlavnejší, ktorý sa stal ako keby zmyslom mojho života, a to je vzťah k Bohu. Hej, až vtedy, to bolo začiatkom mojej puberty, som spoznal to, že Boh nie je iba film a že Boh je naozaj reálny, a to tým, že sme sa na konci scoutingu modlili, alebo sme mali chvály, alebo sme čítali Božie slovo, a to také spoločenstvo sa ma veľmi dotýkalo a som zažíval tú pravú radosť, to, že Kristus je živý. A tak som sa vlastne obrátil a ďalej som chodil na scouting. No a potom si pamätám, že v mojich 13 rokoch ja som netušil ináč, že viem spievať. Moji bratia boli hudobníci. Jeden hral v romskej kapele, druhý hral v romskej kapele, aj tretí. Ja som bol sám, my sme štyria bratia, ja som bol sám, ktorý ako keby ani nespieval, ani nehral, len proste tak visel. No a tento kňaz, otec Martin, mi raz v tých 13 rokoch povedal, že si všimol na chválach, že celkom dobre spievam. Hovorím, že ja? A spievať, akože... On hovorí, hej, že poď, vyskúšame to, akože nič za to nedáš, a keď tak ťa budem učiť spievať. Teda
som súhlasil a vtedy som vlastne, on ma zobral do takej kapely, ktorá sa volala, že Chváliaci tým. To bola kapelka, ktorá hrala na chválach a na stretnutiach, na liturgii a tak. A začal ma teda učiť spievať. Nebolo to ľahké. Tým, že ja som vôbec v sebe ako keby, nevedel som o tom, že ja môžem spievať a viem spievať, tak myslím si, že on to mal ťažšie než ja odkryť to a vlastne ukázať mi, že na to mám. No a potom vlastne po dlhých ťažkých rokoch som tam spieval a naučil sa spievať tam. Čiže taký človek, alebo človek, ktorý ma priviedol k Bohu, poznaniu Boha, je otec Martin Mekel. Čo pre teba znamenalo spoznať reálneho Boha od celého toho, že si ho nepoznal a len si vedel, že je, potom, že si ho naozaj reálne cítil? Bolo to niečo, čo bolo úžasné a čo je doteraz úžasné a čo človek nedokáže opísať iba tak slovami. A ja napríklad si pamätám, že mne vôbec nevadilo, ináč ja som sa bal tmy, keď som bol v tom veku, a mne nevadilo ísť pešo 3 km po tme kvôli tomu, aby som išiel na chvály. Ešte také, ja to prirovnávam k vzťahu, že keď je človek zamilovaný, že vtedy sa nebojí a robí také až šialené veci v očiach druhých, a proste ja som to takto zažíval, úplnú takú zamilovanosť, radosť a chcenie, že som si ani nevedomoval, že je tma. Ja som proste išiel, až potom, keď som došiel na to miesto, kde som sa mal stretnúť, hovorím, však je 7 hodín večer, je zima a je vonku tma. A ja som sám prešiel 3 km, taký úsek, kde ani auta nechodia, ani ľudia. Tak som sa čudoval, že Lukáš, dobrý si. A rôzne iné veci, také úžasné, kedy... A zároveň aj tie veci, ktoré sú spojené s obrátením, hej, že človek si začína uvedomovať tú potrebu, že už potrebuje ten vzťah, potrebuje modlitbu, potrebuje byť s ním. Hej, a to bolo krásne, také naplňujúce. Tvoj príbeh? Môj, tak ja som vyrastal v kresťanskej a v takej veriacej rodine. Môj otec je kňaz grécko-katolícky, čiže ja som mal vieru v podstate zažitú od detstva a prvý, keď ja by som mal povedať, kto ma priviedol k Bohu, tak to boli najmä rodičia. Oni mi dali také proste zdravé tie základy toho, že potom v puberte a na jednom skautskom tábore som potom vlastne odovzdal život Ježišovi. To bolo také vtedy uvedomujúce si, že je to niečo fajn, viem, že Boh je, ale môže byť úplne blízko pri mne. Nemusím ho nejako ďaleko proste vnímať, ale môžem si ho uvedomať úplne proste hlboko vo svojej duši a pritom je proste, je aj na nebi, áno, je to áno, je to pravda, ale je proste aj úplne blízko vo mne. A to bolo také niečo nové pre mňa, čo Boh odkryl, a samozrejme aj proste s tým, že mi ukázal, ktoré veci som robil zlé a čo mám zmeniť, a že mi proste pomôže s týmto hriechom bojovať. A bolo to veľmi zaujímavé, alebo teda ja tak vidím na svojom živote, že je veľmi zaujímavé, že práve v čase, keď som sa obrátil, tak som nejakým spôsobom bol s Romami. Či akože aj na tom skautskom tábore, aj predtým na skauting, keď som prichádzal, tak vždy tam proste boli Romovia. A to mi zo začiatku samozrejme, že bolo divné, ale to môžem potom ešte vysvetliť. Ale keď sa teraz obzerám späť, tak vidím, že naozaj Boh aj skrze mojich rodičov ma priviedol k viere a skrze Rómov a proste ľudí, ktorí Bohu slúžia pri Rómoch, tak ma priviedol ešte bližšie k sebe. Takého toho osobného rozmeru. A vysvetli nám, že prečo si myslíš, že ťa priviedol práve k Rómom? Lebo to je... Prečo? No, že...
No to neviem, prečo tak urobil, že prečo práve tak. Ono, každopádne, ja som mal rád scouting ako taký. A keď som bol malý chlapec, úplne malý, a mali sme jedného známeho, ktorý sme vedeli, že je scoutský vedúci, tak sme nejak tušili, alebo sme vedeli zhruba, o čom scouting je. A mal som takú túžbu, že proste, že prečo nie. A síce aj keď som bol dieťa, tak tí Romovia tam boli stále so mnou nejako spojení, lebo či už som ich mal na základnej škole ako spolužiakov, alebo potom, keď otca preložili z jednej farnosti do druhej, tak som mal kamarátov Rómov z tej dediny, z Šičavy, vtedy, v tom čase. A neviem, nejako mi to prišlo také normálne sa s nimi priateliť. Už teraz tomu rozumiem, ale vtedy mi to prišlo také normálne, zároveň mojim rodičom divné. No a začal som proste ich pozývať k nám a oni zase mňa k ním, učili ma po romsky, ja som si písal slovník romských slov a tak. Čiže Boh ma nejako na to tak nejak sám pripravoval, alebo pozýval do tej služby už dávno predtým, ako som o nej tušil. Čiže to celé bolo už nachystané, hej. Tak. Teraz späťne to tak vidím, vtedy som si to vôbec neuvedomoval. Ja sa vždycky pýtam ľudí, ale úplne vždycky sa pýtam ľudí, že dal ti Pán Boh už nejaké také semiačko toho, čo budeš robiť v budúcnosti niekde? Že vieš to povedať, ty si teraz odpovedal na tú otázku úplne dokonal, že to tam už bolo, len sa to trošku rodilo. Počujete, ešte mi trošku vysvetlite ten scouting, lebo ja teda o scoutingu viem absolútne nič, ja len viem, že to sú také uniformy, to máš takéto niečo. Šatku. Áno, a odznak. A teraz raz vy hovoríte o scoutingu, dokonca to máte spoločné a to je ako možné, či je to moderné to bolo tu vo vašich končinách, či ja nechám? Ono je ešte stále, akože aj takí významní ľudia celebrity alebo osobnosti celosvetového pôsobenia sú väčšinou skauti. A naozaj scouting je niečo, čo buduje charakter, buduje takú morálku, hlavne u mladých a robí to aj cez ten vzťah k prírode, cez zážitky, ale naozaj tam je priestor pre taký rozvoj človeka. A teda my keď sme boli v tom skautskom zbore, tak sme boli ako prví členovia a potom sme sa vlastne vyformovali vo vedúcich, čiže o pár rokov sme to, čo sme dostali my ako deti, tak my sme potom odozdávali ďalším deťom, čo vlastne prinášalo jednak to, že sme mali mladých ľudí a prinášalo prebudenie do romských osad. Také špecifické pre našu službu bolo to, aj je doteraz, že Boh, keď prídeme na nejaké nové miesta, kde ešte nikto nehovoril Božie slovo, alebo nebola evangelizácia, tak najprv na tom mieste sa obrátia deti. Ale myslím si, že to je také všeobecné, že tí mladí ľudia sú takí horliví a otvorení. A potom vlastne cez tých mladých ľudí alebo cez deti sa obratili rodičia. Aj moji rodičia sa obratili cez mňa a potom aj moji bratia a celá moja rodina. A tak ovocie toho bolo to, že keď sa tí ľudia obratili, tak väčšina z tých rodín ostali takí pevní. Hej, že doteraz sú v spoločenstve a slúžia a ich domy sa stali bytkami služby. Spamätám, mali sme jednu rodinu v Soli, to je taká obec, kde je veľká romská osada a kde máme aj teraz spoločenstvo. A ich syn chodil na scouting, oni potom sa obratili. No a teda sme nemali kde sa stretávať, či na liturgii alebo chváli. Nemali sme žiadne priestory, tak sme sa stretávali vyše rok a pol u nich doma. A keď sme mali bohoslúžbu, tak sme tam mali okolo 150 ľudí. A to bol malý domček, v ktorom bolo toľko ľudí natrepaných, ale oni s radosťou otvárali svoje dvere a vôbec sa nebali o to, že im ľudia zničia, hej, veci alebo tak. A dokonca sa to stalo, že im popraskala podlaha a vieš, keď 150 ľudí ti tam nadýcha, tak potom je tam tak vlhko a všetko. Ale oni sú doteraz z toho veľmi požehnaní. A naozaj to bolo taký krásny čas, kedy sme tie tábory, čo teda ja spomínal, hej, tam kopec mladých odovzdalo svoj život
pánovi Ježišovi a hej, a potom nás to aj tak motivovalo, myslím si, že nás to tak motivovalo, aby sme založili mládežnickú kapelu. Hej, lebo to bol náš plán, že založiť mládežnickú kapelu, ktorá bude slúžiť iba pre naše spoločenstvo a na skautských akciách, vieš. To bol naši plány, len hore pán mal iné plány. Hej, k tým plánom sa i už ideme dostať. Čiže takto, ale ako vy ste sa najprv takže stretli, napríklad vy dvaja, že tú kapelu ste zakladali naraz, alebo to bolo tak, že postupne nie, sa pridávali ľudia? Takto, ja som bol v inej kapele, ako som spomínal. Ja som spieval v tom chváliacom týme a tam som bol spolu so Stanom, s našim spevákom a gitaristom. No a vlastne, keď otca Martina preložili do Čičavy a vyhradili ho na špeciálnu pastoráciu Romov, tak sa v Čičave kúpil taký starší dom, obrovský, ktorý sme tak zázračne dostali. No a otec Martin sa tam presťahoval a vlastne v tej dedine v Čičave bol Tadeášov ocko farár. V tej farnosti. To bola klasická farnosť, do ktorej prišiel vyčlenený kňaz pre pastoráciu Romov. No a teda otec Martin sa snažil spolupracovať aj s farou a tak. No a tak sme sa spoznali s Tadeášom. Si pamätám na začiatky, keď sme tam chodievali iba upratovať ten dvor a veci v tom dome, aby sa otec Martin mohol tam nasťahovať s rodinou. No to bol asi taký prvý kontakt. Sme si hovorili, že čo tu robí ten smyšný gáďo. Som bol vtedy chudší. Menší, áno. Že by som bol teraz nejaký veľký. Ale myslím si, že potom to išlo veľmi rýchlo. Sme sa spriatelili a on sa potom pridal ku nám, začal chodiť sami na skautské stretnutia. Hej, to sme mali raz týždenne, sme mali skauting. No a potom vlastne tí začiatoční, s ktorými otec Martin začal, tak sme vytvorili radcovskú školu, kde sme sa stretávali na tých víkendovkách. No a v rámci tých stretnutí a všetkých aktivít, teda ja so Stanom sme boli v tej kapele a sme chodívali hrať. No a Stano mal taký sen, že mať takú mládežnickú kapelu. No a teda sme začali pozerať, že kto na čom by vedel hrať, však všetci sme boli takí amatéri, čo sa týka hrania na nástrojoch či spevu. No a tady až mal Zušku. Čiže bolo to jasné, že ide ku nám, keď sme začali o tom hovoriť. No ja som pôvodne chcel na gitare hrať. A som sa učil na gitare kvôli tomu, že keď bude kapela, budem hrať na gitare. No ale prišli a povedali mi, že budeš hrať na klavíri a to bol ultimátum, nemal som na výber. Čiže rockstar, nič. Musíš hrať na klavíri. Hej, ja teraz som vďačný, no že to je tak. A aké to bolo pre teba to z tvojej strany vidieť, že prišli takíto ľudia zrazu a volajú ťa do kapely a ste zrazu kamaráti a čo si ty prežíval okolo toho? No ja ešte keď som bol dieťa, ako som spomínal, teda ja som sa s rámi stýkal a tak, myslel som si, že nemám s nimi problém. Uh-huh. Ale keď vlastne vtedy 2005 otec Martin prišiel do Čičavy, no a začal som chodiť na scouting, asistil som, že fú, na scoutingu s mojim bratom sme iba sami Slováci, všetko ostatné sú Romovia. Tak som ako keby zistil, že tak aj ja mám svoje predsudky, ja mám veci proste, ktoré do mňa zasievala moji priateľa, moja spoločnosť, moji rodičia, síce chtiac a niektorí nechtiac, ale proste zasievali. No a tak som musel cez tie aktivity, ktoré sme spolu mali, či už proste tábory a víkendové školy a kadejaké výlety, túry, tak som musel sebe lamať tie predsudky, že niečo mi zmizne, alebo že to bude smrdieť, keď budeme spať, alebo ja neviem, proste, že dačo sa mi stane, ale no, neviem, akože všetky tie možné predsudky, ktoré sa vynoria Slovákom pri pomyslení na Romov, tak tie som musel si odžiť a istým spôsobom prekonať, tak sám sebe, aj na tých akciách a zistiť, že to tak nie je. Aj predsudky charakteru, že či sú Romovia, že sú hlúpi a nešikovní a nič nevedia. Tak proste musel som to sám spoznať a vidieť, že to tak nie je, že to nie je pravda. No a teda v tom 2005 sme sa stretli. No a tie 2 roky a niektoré veci aj dlhšie som prekonal tie predsudky.
A potom cez to Krížom krážom sme sa rozprávali o kapele a tak Stano hovoril svoje vizie, ktoré má. Debatili sme o tom, špekulovali, kto by čo ja kde mohol hrať. A potom v roku 2007 sme založili kapelu. Marci presne. Čiže to bolo také obdobie, že sa to chystalo. No a veď sme to začali. Čo to pre vás znamenalo? Aká to bola vízia, s ktorou ste začínali? Tak naša vízia bola jasná. Akože hrať pre, ako slúžiť pre spoločenstvo a pre mladých. A to bolo všetko. No len keď sme sa teda dali dokopy a začali sme spolu hrať a mali sme prvú skúšku a toto a bolo to super, hej, že sme hrali, pamätám si, keď sme kúpili prvý zosilňovač a mix ponapájali veci a to bol taký brutálny zvuk, akože všetko chrapčalo, ale pre nás to bolo super. A raz počas skúšky prišiel otec Martin a sme sa modlili. No a on nám hovorí, že chlapci, vy počítate s tým, že Boh si vás môže používať. A my, že hej, hej, jasne, že však preto to robíme, ne? Že si nás bude používať. A on hovorí, že ale nie iba pre naše spoločenstvo, ale pre celé Slovensko a pre mnohých ľudí. Sme sa tak na ňo pozreli a sme si pomysleli, že no, nevieme si to vôbec predstaviť. A on nám vtedy povedal také jedno slovo, že čo je človeku nemožné, Bohu je možné. No a myslím si, že hneď potom sme to nejak tak rozoberali ako kapela a prijali sme to za svoje, že Boh si nás môže použiť hoci ako a kdekoľvek. A hneď sme sa vzdali naše vizie, že iba tu. A naozaj Boh potom tak zazračne začal konať a viesť nás do takých vecí. Pamätám si na prvé stretnutie s Marianom Lipovským na Borči festivale Prešove. To bolo akože pre nás či Braňoletko a sme ich počúvali a zrazu sme sa s nimi stretli. Hej, to bolo úžasné. A o pár rokov sme s nimi stali na podiu. Ja som aj raz hovoril také svedectvo, že keď sme prvýkrát hrali tuto v Prešove na Borči festivale, asi 3 roky potom, ako sme založili kapelu, tak sme sa ocitli na tom Worship festivale a ja som sa cítil tam tak maličký, keď som tam videl, hej, všetkých tých mojich obľúbených, ktorých som počúval a teraz som s nimi teda stál na podiu. Som si hovoril, že to nie je možné, ale naozaj Boh urobil to, čo nám bolo nemožné, hej. My, čo sme ledu bydu vedeli hrať, akože Tadeáš mal nejakú zúšku, ale... A tie som nevedel hrať v kapele. Tiež to nebolo nič moc. A, tak zrazu proste Boh nám dal milosť. My sme za prvý pol rok mali vlastné piesne. Hej, a to bolo úžasné. Pamätám si, keď Tadeáš zložil prvú pieseň, aké je dobré a milé, keď bratia žijú pospolu. A to je pieseň, ktorá s nami ide už 11. rok, hej, a ktorú nám Boh dal na začiatku ako slovo, to je zo Žalmu 133, a to slovo je živé doteraz. A veríme, že Boh za tým má ešte niečo a stále nás prekvapuje to slovo. Teraz aktuálne asi snívame o tom, že raz budeme takto žiť v jednej komunite, že proste nebudeme, lebo žijeme teraz tak, že tady až keď sa vráti z Krakova, tak je v Košiciach. Ja aj Peťo Gomolák, gitarista, sme v Starej Ľubovni a zvyšok je pri Vranove. Čiže sme tak trošku roztrúsení, no ale uvidíme. Zdraví, že čo to bude. Naplňujem tie slova, tie pieste. My nesmieme v tejto relácii povedať, že čo teraz robíte a vízia F6 a všetko, lebo nejak sme sa rozprávali. Ale by sme ešte mohli povedať, že aké boli tie začiatky pre vás, že ako ste sa cítili, že Pán Boh si nás zavolal a používa si nás, že čo to bol za pocit zrazu stáť na pódiu a chváliť Boha taký, aký ste, či tak s problémami, bez problémov, ale proste, čo to bol za pocit? Ono asi ťažko tam, neviem, akože opísať ten pocit, skôr tam vidím takú vec, ktorá je veľmi akože dôležitá a čo sme potrebovali my urobiť je, že vzdať sa proste svojich predstav, ako to bude.
čo v podstate si musíme aj teraz ako keby uvedomať, že akokoľvek sú tie predstavy dobré a nabožné a neviem, aké si myslíme, že dobré pre Pána Boha, tak vôbec nemusia byť. A v tom vidím, že Boh si práve vtedy najviac aj nás používal, aj používa, aj ľudí používa, keď sa mu proste odovzdajú. A vtedy sa na tom pódiu cítia tak, ako keby, tak páni, ja nie som hodný tu proste byť. Tu mohol byť hoc kto iný. Hej, ja sa necítim, že teraz som niečo viac, keď som proste sa dostal tu na to pódium, ale že to je len, to je mohol byť hoc kto. Hej, a Pán tu urobil tak, ako tu urobil, že som tu ja, môžem mu len ďakovať a byť zodpovedný v tej službe, lebo ak ju Pán zveril, tak bude očakávať výsledky a ovocie. A proste na novo sa mu ako keby odovzdávať a zase ho prosiť o to, aby sme vôbec mali múdrosť a schopnosť, keď príde zas niečo nové, tak si to nerobiť po svojom, ale robiť to tak, ako Pán naozaj chce. Super. Chceš ešte niečo povedať? Ja iba poviem, že vlastne dali sme sa viesť. A po tých rokoch stále vidím ako veľkú milosť to, že Boh potom mohol poslať do našho života rôznych ľudí, ktorí nám pomohli a ktorí nás nasmerovali to. Lebo prváčik, keď ho dajú do 8. ročníka, vie niečo urobiť? Potrebuje pomoc, potrebuje sa dať vyučovať, dať viesť. A to možno je taký odkaz pre kapely, ktoré začínajú. Nebojte sa dať viesť, lebo to vám pomôže. Ďakujem vám, páni. Nestihli sme povedať veľa, ale v ďalšej časti povieme viac o kapele, o tom, čo plánujete, ako fungujete teraz a aj o ďalších projektoch. Ďakujem vám za to, že ste tu s nami boli prednes. A vidíme sa na budúce. Ďakujem vám. A takisto aj vám, vážení diváci, a sledujte nás aj na budúce, budeme pokračovať. Dovidenia.